Dneska to budeme od ďalšieho videa za Fortnite. Posledná hra v tejto sezóne. Áno, je to moja posledná hra v tejto sezóne. Pokiaľ s vami, čo? Nebudem hrať to vôbec, ani live event, nebudem. Ok, s vami, ale len taká som babinky, ako som točil Katin sviet, ktorý som inak dotočil, co sa ju kašlem na to demo jedno, ne, hasľaka načera, čo? Vôbec nebude, vôbec nepôjdem po behu. Takže, čo by som si mohol dať za skin? Akože urobíme si totálne nejaký Wasteland skin combo. Wasteland sa hodí asi rast, lebo je to rasista. Teda, čo? Nic ste nepočuli? Alebo T60 Power Armor, keby urobili live event skôr a prišla by tu nejaká radiácia, tak si to budem či toto. Wasteland. To sa k nemu nehodí, to zrovna není. Chápete? Také šedé. Potrebujem šedé. Mňamli. Teda. Že by môj prvý backblink. Áno, môj prvý backblink bol toto. A vôbec to nebol žiadny. Čo by sa k nemu hodilo? Pekný štít. Môžem si ho editnúť, áno. Počkaj, prečo si ho môžeme editovať? Dobre, nemalo ísť. Kde? No, to je jedno. Light blue. A tento si dá napríklad. Alebo tiež takýto dobrý. No. Toto by... Asi light blue, no light blue, ten backblink. Pickaxe. Musíme dať Wasteland pickaxe. Niečo, čím musíme všetko... Ne, Assaultant Blade zrovna ne, zrovna tole sa nehodí na Wasteland. Nejaká sekera. Nemám nejakú sekeru. A ja mám jednu sekeru equipnutú. Jaj, toto bolo v tom... Avatar si to. Avatar. To má aj 4. Toto... Som rád, že toto ide úplne rýchlejšie, lebo toto je nejaké modré nitro. Že aby sme boli rýchlejší, tak si budeme modré nitro. Obrana modrého nitra. Samozrejme aj glider. Nemôžeme vynechať. Ďakovločné. Čiernu perlu. Ne, to rozhodne ne. Skade ja som zobral túto blimp. Potrebujeme auta. A
Wasteland. Vím, koncejla. To väčšinou ľudia nehrotia až tak. Ale ja áno. Lebo som poriadny. A dávame ready! 5 minút sme sa obliekali a ďalších 10 hrania. Nakoniec som sa ale rozhodol, že zrovna videa nebudem strihať. Počkajte. Aký je môj téma copyright? Skoro každý. Tento. Lebo to není pesnička, takže nedostajem copyright. Áno, dneska bude live event. Sexy. Ja chcem to slniečko! Daj mi slniečko! Daj mi slniečko. Ne, daj mi ho, giftni mi ho. Môj nech vidí potešitko SK. Nepýtajte sa ma. To ešte bolo dobre. To sa nebojte. Ideme si zobrať bossa. Možno na bossa by som padal. To je tu. Počkaj, ne, ja budem padať na to, kde som poprvýkrát padal, a to je Nitrodrom. Dobre, Nitrodrom! Pánošci mi to asi vedia, prečo dobre Nitrodrom. Dobre Nitrodrom! Keďže mám Reddit, asi viete s tým Redditom. Veľmi veľa ľudí za mňa niekam padajú a meno asi Nitrodrom. Toho padania. Dobre King Combo. No tak ja som nejaký akože čínsky bojovník. Hajčan Kuyan Chun Chan Kun King. Hajčun King Kan Koing. Hajčun Chin. Kaichun Chan Chun Chin. Chin Chan Chung Chan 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 Chai Chun. Čačing ča, čači, hoči čačung. Čínsky bojovník sa nemá rád. Čajna, kajna, kačačajna, čakajna, to je čínsky, hovorím, že diváci. Au! Netrafíš ma, Peťo. Zase naopak, ja ťa trafím. Au! No tak to si prehnal. Fakt si to prehnal. Môj cybertruck ma nikdy nesklame. Tesa! Cybertruck! Moje krytie na nabitie je zrodené. No tak to je úžasňák. Nevieš, že to SMGčko vie prebejať stenama, že? Zjavne neviem. Ten upgrade preletie!
Celkom sa z nás stala helikoptéra. Krásny koniec, môžeme tu zakončiť celé video s tým, že máme helikoptéru. Dostali sme vo Fortnite helikoptéru, ktorá není ani naša. Jupi. Jakže není naša? To není helikoptéra skôr. Ahoj. Nepýtajte sa. Aha. Okazne, nemusím padať niekam inám. Počkať, ja mám level 250. Čo? To som nevedel. Teda čo, to sú nejasne, že som to vedel. To vie každý profík. Ja by som sa v tejto sekunde kúkal na YouTube, lenže vy si tu so mnou. Takže nemôžem sa kúkať na YouTube, to je pre mňa taký nezvyk. Ukážeme ten rastická. To není rasista. Oni nejsou rasisti. Tu jsou rastický. Nová rasa rastický. A ta rasa rastický je rasistická. A jsou to rastovia. Ahoj kufíku, toto je dnešní Fortnite. Behá tu T60 Power Armor a Midas a jak zdehá. Bum. Padáme do... Si druhá lokácia bola Brutal Budget. Ne, moja druhá lokácia bol hrášok, ja som chcel nájsť hráška. Takže ideme na hráška. Páška. Ale ja chcú Brutal Budget. Hrášok nikdy neomrzí. No, však potom môžeme zajsť do dobrého Nitrodromu. Dobrý Nitrodrom. Nezabudajte, že ešte asi tak 4 minúty môžem točiť. A už 2. To sa netešte. Koľko sakra ľudí padá do toho Brutal Budgetu. Môžete vidieť, že som padal tu. Tam by som skončil, nepotreboval by som ani počítať sekundy normálne. Ja sa tu bojím bez zbrane takto chodiť. A tam je zbraň. Mám zbraň. Mám zbraň čísla. Ja neviem. Zbraň číslo zbraň. To bolo, co im uvolil? Zbraň číslo zbraň. Ty manažer Kiri. Máme tu jednoho Anonymousa. Toho chceme upikeksovať. Ne! On sa nedá! No tak papa ľudia.